na 49. stupni severnej šírky, 19 stupňoch a 5 minútach východnej dĺžky, u nás v Čavovciach, prihodilo sa čosi nevídané. Majka, návšteva z neznámej planéty Gurun, dokáže vykonať samé neuveriteľné veci. Chodiť po vode, to je pre ňu maličkosť. Po strope, to je to najľahšie. Ale najviac sa nám páči, že Majka vie lietať. Dospelých ich to poriadne vylakalo. Odrazu sa o Majku začali zaujímať, až z nej urobili, ako sa vraví, oficiálnu osobnosť. Majka je však naša naozajstná kamarátka a s nami sa cíti najlepšie. Na zemi sú díky, zem bez míru letí, i krúžení v lecame a to my. Hviezdy ukrývajú, aj díky, čo sa hrajú, už to tak isto ako my. Plné díky sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Teraz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Thank you.
pokúsim niekomu šibe. Liduška, snažte sa, aby váš slovník bol v súlade s významom našich novín. Včera pristála delegátka z planéty Gurun, prídi hneď. Stop, Valko Čabovce. No, teraz hovorte. Valkovi šibe. Nikdy nerobil žarty. A seriózny bol už v škole. Zavolajte mi ho. Bleskovo. Čabovce hotel. Bednár. Servus. Áno, dostal, ale taká kačica. Čože? Máš ju v hoteli? Ako vyzerá? Tykadlá? Zelené uši, tri nohy, ne? Normálne? No to je čudné. Čože? Vysiela televízne? Sama? Bez aparatúry? No to hádam nie. Ty, jak táraš. To je senzácia. No, to je teda senzácia. Áno, prídem hneď, áno. Lidka, povedzte starému, že budem 2 dní preč. Ozvem sa. A nikomu ani múk. Jasné. Anna, poviem ti senzáciu. Ale nechaj si to pre seba. Predstav si, čo môžem sa. Nacko, áno. Čože? Čože? Áno, idem. Juro, zober to za mňa. Dobrý deň. Dobrý. Tak čo, si slepý, alebo čo? Prepáč, ponáhľam sa. Raz, dva by tu zabili pracujúceho človeka. Kto sa dneska neponáhľa, ty? Ale preto ešte nemusím bežať. Paľo, máš čas? Prosím ťa, kedy ja mám čas? Tak sa od rána nezastavím. Tak ideš? No, čo je, čo sa deje? Návšteva z vesmíru. Beriem, ale nie je to ďaleko? Nie, v Čabovciach, v hoteli, vo vani. Je to čo si ako vlog alebo morská panna. Máš vercaj? Čo si myslíš, čo je toto, bižutéria? No pekne, poď. Dobre, uvidíš, poď, len nasadaj. Čo sa stalo, páni? Čo je? No neprotestuj, starý, ona to na letisko, ide sa do Tatier. Zbláznili ste sa, či čo? Ženská z cudzej planéty.
Bohuš, povedz mu, koľko má nožičiek. Kopu. Tak tomu by som nehovoril ženská. Počkaj, ak má niekto viac ako 4 nohy, tak podľa mňa to už nie je ženská, to už je hmyz, nie? Neťahajte ma za nejakou príšerou. Pozajtra letím do Paríža. Počkaj, dnes nie je pozajtra. Ponáhľaj sa, starý, lebo nám voľak to vytiahne štoplík z vane a slečna nám vytečie. A máš jabre? A čo my vieme? Pýtaš sa, ako by sme ju poznali. Veď práve preto tam ideme, ty. Takže nevieš vlastne nič. Ako vždy. Nemudruj, človeče. Teda počúvaj, ty máš také spomalené reakcie, že... Na letisko. Až vyhom. Pozor, pozor. Dôležité hlásenie. Žiadame pionierov prvého oddielu dunajšej základnej 9-ročnej školy, aby sa hneď, teda i hneď, dostavili pred hotel a krojom. Opakujem, žiadam pionierov prvého oddielu dunajšej základnej... Ale je tu! Je tu! Áno, je tu! Je tu! Filošová, už mi neprepájajte nejaký hovor, lebo ja sošaniem, ja predsa nie som... Oskávam. To je čo za cirkus? No prosím, nech sa páči. Kto sem pustil tie deti? No veď to sú naše malé manekínky, súdruh riaditeľ. Manekín? Tu nie je žiadna vodná prehliadka. Súdruh riaditeľ. Dovolila som si. Návrhárka slečna Štychová. Riaditeľ módnych závodov. Hrivňák! Som tu podľa všetkého zbytočný. Mňa sa nikto na nič nepýta. Háda mi nechcete ukázať novinárov v tých handrách. Správne, Krivošová. To je nežiadúce. Uvažujete správne, logicky a samostatne. Oblečte ju. Pekne ju oblečte a vôbec dbajte o ňu. Spoľahnite sa, pán riaditeľ. Ale vy nie je tuto, Krivošová. Vezmite si ju na starost, aby sa necítila ako sirota. Robte jej spoločničku, tajomničku, pestúnku. Veď vy to dobre viete. Áno. Pekne vítam. Kde je? Kto, prosím? Dvestodvanásť. Dovolíte? Čo, ak sa jej niečo stalo? Kľúče! Thank you.
spíš? Okamžite na 212. Nie, počkaj. Nie, zídem dole. Zavrieť? Nikto nepustí. Kompiš, čo ste to zase vykonali? To dievča je preč. To dievča je preč. Ale to nie je možné. Ja tu stále stojím. Ja som sa nepohol ani na krok. Emilko, nevidel si tu také malé dievča? Také čudné. Nie, nevidel, Ujo. Ale asi bude s chlapcami. Fíha. Ona stále chodí s nimi. A nevieš, kde asi môžu byť? Kde sú? Tade, odtiaľ mám najsilnejší signál. Kompiš, auto. Ako to, že nie si prvá návšteva na Zemi? Boli sme tu už dva razy. Žartuješ? Neviem, čo je žart. Viem. Nemáš na to buňky? Keby ste tu už boli, tak by sme sa o vás učili. Neukazovali sa. Môžete sa ukazovať, alebo neukazovať? Záleží na zariadení. Nehnevaj sa, Majka, ale niekedy ti človek vôbec nerozumie. Dozadu a doľava. Si slepý! A sú u vás aj iné živočichy ako u nás? Napríklad psi? Nemáme také potraviny. Pes nie je potravina, pes je priateľ človeka. Súdruh riaditeľ, opatrne. Tu je špagát. Teraz to už viem aj ja. Tak na čo vás mám? Mali ste povedať, tu je špagát, súdruh riaditeľ. Boli som ho prekročil. Všetko nechávate na mňa. Súdruh riaditeľ, neviete, kde mám okuliare? Už sú tu. Musíš s nimi. Nemusím nič. Robím len, čo chcem. Čo ste nám to spravili, dievčatko zlaté? Veď celý svet sa na vás teší a vy nám utekáte. Ale mám pre vás prekvapenie. Aby ste sa nemuseli o nič starať. Ak dovolíte, Mária Krivošová, vaša osobná sekretárka. K službám. Nechcem. Ale musíte mať predsa niekoho, kto sa vyzná v našom svete. Čakajú na vás novinári, návštevy. A čo sa vám nepáči na Mári? Príliš veľká. Ale predsa potrebujete niekoho. Ak by ste mali ale iné želanie, len si povedzte. Tohto. Prečo práve jeho? Tak.
nebudeme zdržiavať. Privítame, zaspievame, odovzdáme kytice a dosť. Tam nik nesmie. Kto to povedal? Tajomník. Pst, tichšie, pokojne. A kde je? Vnútri. Tak ho požiadajte, aby sa obťažoval aspoň ku dverám. Že som tu s deťmi. Učiteľ Gajdoš. ZDŠ Čabovce. Celou cestou sme sem utekali. A teraz tu už pol hodiny stojíme. Súdruh tajomník! Moment. A čo mám robiť ako tvoj tajomník? Má všetko tajiť pred nimi alebo pred tebou? Tajomník je úradník, ktorý vybavuje agendu a rozličné záležitosti. Súdruh tajomník! Ústavu. Súdruh tajomník, vonku čaká učiteľ Gajdoš. Pozrime sa. Za priateľstvo s hviezdičkami, a Čutka, čo tu robíš? Nepoznávaš ma? Gajdoš, máš ma na biológii. No. Teraz mám obaja prázdniny, si druhý učiteľ. Čo si želáte? Čakáme už pol hodiny na nejakého tajomníka. Ten tajomník som ja. Aleba, ty? Vážne? No tak sláva, teraz sa ľahko dohodneme. Uveď nás. Čutka. Ľutujem, ale prišli ste neohlásení. A musíte čakať ako ostatní. Čutka, pre mňa by si to nespravil. Každému rovnako. Zapíšem vás do poradovníka. A na budúce súdruh tajomník. Áno, súdruh tajomník. Áno. Čutka. To je ten, čo premole na teba nemal čas. A teraz dobiedza.